Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme, ako pridať novú novinku v systéme Refinery CMS. Prihláste sa do vašej stránky na vašej doméne /Refinery. Z ľavého menu vyberte modul novinky. Uvidíte zoznam všetkých vašich noviniek v systéme. Novinku môžete mazať, upraviť, duplikovať alebo zobraziť ju, ako sa zobrazí na frontende. Povedzme, že chceme pridať novú novinku. Dátum zverejnenia, podľa neho sa zoraďujú novinky na stránke a zároveň sú aj publikované. Ak nastavíte dátum v budúcnosti, novinka sa objaví na webe až od toho dátumu. Tiež môžeme nastaviť aj dátum expirácie zobrazenia novinky, prípadne aj jej obrázok. My sme si obrázok už nahrali a preto vyberieme tento nahratý obrázok. Screenshot nového webu. Keby sme ho chceli zmazať, klikneme Zmazať. Na výber máme dve textové oblasti. Jedna pre úvodný text, druhá pre celý text novinky. Úvodný text sa nám zobrazil v tomto indexe noviniek spolu s fotkou. Celý text sa zobrazuje až po rozkliknutí danej novinky.